Hermannov otec bol diplomat a osobný priateľ Bismarcka. No Hermann vyrastal v tieni jeho staroby a neprítomnosti, čo ho nútilo hľadať mužské vzory inde. A tu prichádza historický paradox. Tým vzorom sa stal jeho krstný otec von Eppenstein, šľachtic židovského pôvodu a milenec jeho matky. Göring, ktorý neskôr svojim podpisom spustil prípravy na konečné riešenie, paradoxne vyrastal v zámkoch židovského aristokrata, ktorého obdivoval. Bol to rodený manipulátor. V škole predal svoje husle, aby mal na lístok domov a potom fingoval chorobu, len aby sa nemusel vrátiť. Namiesto školy žil vo svete fantázie. Fascinovali ho rytieri a staré ságy. Už v kadeckej škole ho spolužiaci opisovali presne ako samotárskeho vodcu, ktorý fanaticky verí vo svoju vlastnú výnimočnosť. Nacizmus z neho monštrum neurobil, len dal moc mužovi, ktorý chcel byť hrdinom. Viac na kanáli Zložitý.